Slováci chodia do Ameriky už ako do Českej republiky, ako do Polska. Aktuálne mám na telefónnej linke Viktora Vinceonov. Viktor, pochvál sa, kde sa nachádzaš? Tak dobré ráno. Ahoj Igor. No momentálne mi voláš priamo do Mekky a do matky všetkých posilovní, do Gold Gymu v Kalifornii. My akurát s Radkom Filipom skončili tréning a pôjdeme pomaličky naspäť na apartman. No čo to bol za nápad odísť do Spojených štátov? Tak, tak jak každý vlastne vyznávač tejto železnej hry by raz mal určite navštíviť toto miesto, tak tuto to vlastne všetko dýcha a žije fitnessom. Každý, hlavne tu v LA, chce vyzerať dobre a aj tá mentalita tých ľudí je vlastne úplne iná, jak u nás v Európe. Takisto sú ľudia vlastne, jak sme boli teraz v Gold Gyme, nemajú vôbec problém prísť za nami, že sa s nami chcú odfotiť a pýtajú sa, odkiaľ sme a že dobre vyzeráme. Proste žiadna závisť a ľudia aj pochvália proste, keď je čo pochváliť. Videl som, že ste boli aj vo Vegas. Čo sa ti z tej Ameriky najviac páči? Prezrať. A vieš čo, Igor, mne celkovo tento americký štýl života celkom vyhovuje, preto kvôli tomuto, že ľudia sú tu veľmi priateľskí a milí. A hlavne je tu strašne veľa možností, aj čo sa týka, kde sa zacvičiť, kde sa najesť. A celkovo ten americký štýl života. Tu v Kalifornii je stále teplúčko, takže je to super. No, teplo máme aj u nás na Slovensku. Ja som registroval, že predchádzajúce obdobie pre teba nebolo práve najšťastnejšie. Znamená to, že cesta do Ameriky znamená zlom a už teraz sa ti bude len dariť, tak? Dobre rozmýšľaš, lebo presne jak hovoríš, že ukončil som jednu teraz éru, alebo respektíve etapu životnú a čo sa týka toho nášho športu a chcem to teraz vydať ďalšou cestou. No a vlastne tento výjazd do Ameriky bol vlastne štartovací bod, alebo teda štartovný bod tohto celého. Tak môžem ti aj prezradiť, že plánujem zmeniť kategóriu a ak všetko dobre pôjde, tak na jesenných súťažiach by som sa chcel ukázať už v kulturistike. Uh-huh. Takže takýto je vlastne teraz plán a na tomto pracujeme a vlastne aj tento výjazd do Ameriky tomu má len napomôcť. 19. augusta sa uskutoční zraz ľudí, ktorí by chceli reprezentovať, tých športovcov, buď už v tomto roku, alebo v roku budúcom. Kedy sa vracáte domov, prezrať? Odlietame 7. augusta, čiže vlastne nejak 8. augusta by sme mali byť v Prahe a potom už vlastne 8. až možno 9. už budeme vlastne v Bratislave. Dneska to tam už určite budeme. Uh-huh. Registrujem, že včera ste sa tesne minuli s Arnoldom, ako to vyzeralo dnes, prišiel, neprišiel. Dneska má Arnold dres, bohužiaľ nepomohlo nám ani to, že sme si pristali a že sme došli už na 7 sem do Gold. Takže dneska má dres, ale ešte tu ostávame pár dní, takže budeme to skúšať, lebo ja som povedal, že bez posky s Arnoldom neodchádzame. Mm-hmm. Takže pasy sme zatiaľ schovali a ostávame tu zatiaľ, kým nebude poska s Arnoldom. Ale zase napríklad včera sa nám podarilo zastihnúť Charlesa Glassa, Tak sme s ním dali aspoň fotku, prehodili sme reč, dokonca vedel, čo nás prekvapilo, že keď sme mu povedali, že sme zo Slovenska, tak vedel, že Česi a Slováci boli kedysi jeden štát a že sme sa oddelili. Vidno, že je sčítaný a cestovaný človek, takže bol to super zážitok, ale Arnold, hej, 5 minút vlastne pred nami obišiel včera. Tak to je smola, ale čo sa nepodarilo včera, tak podarí sa zajtra alebo na pozajtra. Ja iba pripomeniem, že do Gold Gymu v Santa Monike prichádzajú Slováci pravidelne. Spomínam si, že práve tam sa točil videoklip s Romanom Vaurečanom. Čo teba najviac z tej Kalifornie upútalo? Videl som, že boli ste na novej Muscle Beach. Ako sa ti pozdal tréning na tej Muscle Beach? No, jak sme sa s Radom vlastne bavili, tie stroje sú až moc zabehnuté už, takže sú oblepené rôznymi foliami a podobne, že je to už dosť nutené, ale napríklad stále tam je od rána do večera, vždy keď tam chodíme ráno na kardio, tak stále tam je strážnik, ktorý to celé stráži, čiže aby náhodou tie stroje nedostali nohy a nezobrali bezdomovci do železa. Ale
proste to, ťažko sa to aj opisuje slovami, to človek, keď dojde na Maso Beach a spomenie si na všetky tie súdobé fotografie a videá z toho prostredia, proste všade sú tam vlastne spomínané také banery s Joe Biderom, že to vlastne všetko on zaplatil, aby to vlastne vzniklo a aby to tam bolo. Hneď oproti Maso Beach je vlastne taký bar, kde si človek môže dať od pretréningoviek cez nejaké snacky a potréningové šejky a podobné veci. Je to strašne okúzujúce, no je to treba zažiť. To človek, čo tam nepôjde raz a v svojom živote, kto sa tomu športu fakt chce venovať naplno, tak vlastne ja keby aj nepíšel, teda povedať, lebo to je, $10 stojí vstup a ja som aj hovoril chalanom vlastne, že lebo máme tu vlastne ešte jedného nášho kamaráta, my sme traja, a som im akurát hovoril, že $10 ani neľutujem vôbec dať za to, lebo proste to treba podporovať a treba to platiť, aby to dokázali udržiavať proste v takom stave aspoň, v akom to je, a vôbec neľutujem. Je to skôr taká investícia do seba. Rado vždy hovorí, že či už na Muscle Beach, alebo tu v Gold Gym, to čo otvičíme, to hneď rastie, proste to je je to vlastne cítiť, hej. Rado už mesiace nemal svalovku na bruchu alebo na lítkach a včera, čo sme si dali nohy, tak dneska sme sa len dva došli pecho, takže Gold alebo na Muscle Beach, tak to porastie hneď. Súhlasím, tam je iná atmosféra. Ja si pamätám, že keď som prvýkrát prišiel do Gold Gymu, tak bol som prekvapený z toho, ako to tam vyzerá. Z toho dôvodu, že my sme taký už nejaký rozmaznaný tým, čo vlastne v tých najlepších posilovniach a fitness centrách na Slovensku máme. To znamená, že keď som tam prišiel, tak som pochopil, že toto je tá hardcore posilovňa a spomenul som si na tú atmosféru z tých posilovniach, ktoré my sme mali v 80-tych, 90-tych rokoch. Cvičí sa tam veľmi dobre. V Gold Gyme si si kúpil už nejaké tričko, kvôli tomu, že ja stále, keď tam prídem, tak stále si niečo kúpim. Samozrejme, máme trička, máme shakere z Gold Gymu. Takisto čiapky, akurát Rado hovorí, že aj čiapku si kúpil, takže odporili sme to. A presne, ako hovoríš, hlavne aj na Slovensku tie moderné fitness centra. Toto je vlastne, tento Gold Gym je taký zlatý stred, by som povedal, lebo sú tu aj moderné stroje, nové stroje, sú tu aj vrzgavé, rozhegané stroje, ale nikomu to nevadí. Poďme, čo mňa trošku prekvapuje, znači som ja síce alergický trošku, že ľudia tu vôbec utieraky nepoužívajú a ani nevídam veľmi utierať stroje po sebe, takže toto je trošku tak, čo mi vadí, ale inak ako človek to prežije, všade sú tie dezinfekcie a papierové utierky, takže my si to vždy vydezinfikujeme po sebe. A my sme tak aj naučení. Proste to, tí ľudia je vidno, že vnímajú to, že nie sme odtiaľto. Nemyslím ako, že priamo, že z Rožimu alebo z Kalifornie, ale tak celkovo proste my Slováci drieme aj čo sa týka roboty, aj čo sa týka fitnessu. A to, ľudia to vnímajú. Proste tu vidíš ľudí vidíš proste cvičiť telefónmi v ruke, tak jak všetky aj tie videá, čo, na ktorých sa my teraz smejeme, že jak môže človek takto cvičiť, tak toto tu vidíš. Proste to je real life, proste, jak sa hovorí, že ľudia sa tu ničia, jak cvičia, proste nikto nikoho nerieši. A takisto necvičia ľudia tak tvrdo, napríklad, jak my Slováci a Česi a podobne, tá európska mentalita. Ako ste na tom so stravou, ako máte ju vyriešenú? Videl som, že keď ste boli vo Vegas, tak ste navštívili Protein House. Hej. Vo Vegas sme boli v Protein House a ešte som zo strany hovoril, že mohli by sme stretnúť aj Larisu. A samozrejme sme si sadli, sme si poobjednávali burger s bizónim mesom a nejaké tie proteínové kukisky a zrazu vošla Larisa. Tak samozrejme, že fotka s ňou musela hneď byť a dokonca si ma pamätala aj chyba, lebo ja keď som bol v Brazílii, tak celkom dobre rozprávam aj portugalsky a hneď som ju vlastne oslovil, lebo ona je Brazílčanka. Tak ona sa ma hneď pýtala, že či sme sa už niekde videli a že hej, že na chybe, tak som ju ukázal fotku. Tak si spomínala a celkom taký dobrý pocit je to. Tak to, čo som hovoril... Viktor, počúvaj, ťa preruším. Ona si ťa... Prestaň, počúvaj. Ona si ťa vôbec nepamätala, len ty si fešak chlap. To znamená, že ona sa lepí na takých pekných chlapcov. Takže kvôli tomu bola k tebe veľmi milá. Hej, môže byť, no aj to. OK, ako riešite stravu? To znamená, varíte si sami alebo chodíte niekde jesť? Vieš čo, je to tak...
80% si varíme a 20% chodívame občas vyskúšenie. Čiže napríklad včera sme vyskúšali tieto ich americké raňajky, že palacinky a vajíčka k tomu a slaninu, ale varíme si, hej, kupujeme si potraviny a varíme si sami. Uh-huh. K tomu klasiku, mäso, rýža, bataty, šaláty a podobné veci. Uh-huh, rozumiem. Akože snažíme sa udržiavať nejaký režim. Ako ste na tom s doplnkami? Donesli ste si z Európy alebo kúpili ste si tam? Pýtam sa kvôli tomu, že viem, že Rado spolupracuje so spoločnosťou Yamamoto, alebo spoločnosť Yamamoto Rada podporuje. Ako ste na tom? Hej, vieš čo, kúpili sme si doplnky tu. Aj proteín sme kúpili, napríklad Rado bol včera proteín kupovať. Takže kúpili sme si priamo tu všetko, čo potrebujeme. OK, takže vlastne ja sa teším, že sme sa mohli rozprávať a pripomeniem, na telefónnej linke som mal Viktora Vincejo, človeka, ktorý súťažil v kategórii Men's Physique a keď som dobre pochopil, už to bude klasická kulturistika alebo kulturistika. Presne tak. Tak, takže držím palce. Jaká váha zostane, takže podľa toho sa potom vyberieme. OK, pozdravím vás do Ameriky, pripomeniem, priamo z Gold Gymu vo Venice v Santa Monike. Som sa rozprával s Viktorom. Takže vidíme sa na Slovensku, chlapci. Držím palce, šťastný let domov, no a užite si ešte tie zvyšné dni, ktoré strávite v USA. Dobre, díky Igor, pozdravujem na Slovensko.